Dobrý deň, milí priatelia. Dnes vás naučím, akým spôsobom sme schopní vytvoriť alebo nájsť všeobecnú rovnicu roviny. Tak ako keď sme mali priamku, tak sme vedeli nájsť jej parametrické vyjadrenie, všeobecnú rovnicu, potom ešte nejaký smernicový tvar a podobne. V rámci roviny sme sa naučili takisto v tomto výučbovom videu, akým spôsobom sme schopní nájsť jej parametrické vyjadrenie. No a teraz sa pozrieme na to, akým spôsobom jednak vyzerá všeobecná rovnica roviny a potom ako sa nájde. V rámci toho, ako vyzerá všeobecná rovnica roviny, tak tá rovina alfa, takto si ju môžem pomenovať, tak vyzerá veľmi jednoduchom tvare, a to konkrétne takomto, ax plus by plus cz plus d rovná sa nule. Toto je všeobecná rovnica roviny, kde to naše abc sú súradnice nejakého normálového vektora, čiže ačko, Bčko, Cčko sú súradnice. Toto Dčko, ktoré tam máme, tak je zase nejaké ľubovoľné reálne číslo. Podobne ako keď sme mali vo všeobecnej rovnici priamky, hej, nejaké ax plus by plus nejaké Dčko alebo Cčko, to bolo jedno, čo si tam dal, tak to bolo v podstate nejaké číslo. Takže vidíte, že tá všeobecná rovnica roviny, keby som toto CZ zakryl, tak ti to v podstate pripomína všeobecnú rovnicu priamky. Ale teraz, keďže tam máme až 3, tak sa jedná o rovinu. Samozrejme, nie vždy tam budú takéto 3, AX, BY, aj CZ. Niekedy sa ti môže stať, že tam jedno z toho nebude, dve z toho, že tam nebudú a tak ďalej. Bolo to podobné ako pri priamke, kde si takisto nemusel vždy mať aj to X, aj to Y, mohol si tam mať iba X alebo iba Y, hej, takže toto bude v podstate niečo podobné. Neznámou v tomto našom vyjadrení vždy bude teda x, y a z. Tie špeciálne prípady sme čiastočne rozobrali. No a to bude v podstate asi aj všetko. Hej, tam na tom nie je nič zložité. Ja tu mám teraz 3 body, pretože my vieme, že keď chceme vytvárať rovinu, tak tú rovinu mi vytvárajú 3 body, ktoré neležia na jednej priamke. A ja chcem vytvoriť všeobecnú rovnicu roviny, ktorú mi v podstate určujú tieto 3 body. Takže ukážeme si spôsob, akým to bude prebiehať. Najskôr si samozrejme potrebujem určiť 2 vektory. Že aby som si to mohol zhruba nakresliť, tak tu niekde by som mal bod A, tu niekde by som mal bod B a ten bod C by som potreboval teda, aby neležal na jednej a tej istej priamke, ako ležia body A, B, aby ja som z toho vedel vytvoriť v podstate takúto nejakú rovinu. Takže nájdem si vektor U, čo bude v podstate môj vektor A, B, tak ako to máme na tom obrázku. Čiže dobre známych B minus A. 3 minus 1 je 2, 4 minus 1 je 3 a 3 minus 1 je 2. To máme prvý vektor. Druhý vektor, to bude vektor V, čo bude vlastne v našom prípade teda AC. Verím, že sa mi to tu zmestí, ale hádam áno, čiže C minus A, minus 3 minus 1 je minus 4, 5 minus 1 je 4 a 7 minus 1 je 6. Tak, teraz sa na to potrebujem pozrieť a ja predsa najskôr musím skonštatovať to, že tie 3 body neležia na jednej priamke. To znamená, že tieto vektory nie sú lineárne závislé. To znamená, že jeden z tých vektorov nie je nejakým k násobkom toho druhého. Ale to krásne vidím, pretože ak sa zamyslím len nad touto prvou a treťou súradnicou, tak z dvojky na minus štvorku by som sa dostal krát minus 2 a z dvojky na šesku by som sa dostal krát 3. Takže vidím, že tie vektory U a V sú lineárne nezávislé, takže mi vytvárajú tieto 3 body v podstate takú podmienku, že neležia na jednej priamke a som schopný nimi preložiť rovinu. No dobre, tu mám 2 vektory. Z toho by som vedel napríklad vytvoriť parametrické vyjadrenie roviny. Pokiaľ potrebuješ nejaké príklady, tak sú v tomto videu. Lenže ja potrebujem tu mať len jeden vektor predsa. Hej, tu toho mám. ABC sú jeho súradnice. Takže pomocou akého pravidla v analytickej geometrii k dvom vektorom priradiš jeden? No tušíš správne, práve pomocou vektorového súčinu. Takže ja si potrebujem tieto 2 vektory U a V jednoducho vynásobiť tak, aby mi z toho vyšiel teda ten náš spomínaný normálový vektor. Takže v rámci toho, ako vektorovo, alebo ako vytváram vektorový súčin dvoch vektorov, tak viem, že začíname pri tej prostrednej súradnici a ideme smerom doprava, čiže 3, 2, 2 a 3. Začínam a končím vždy tým istým číslom, túto podobne, čiže 4, 6, minus 4 a 4.
Následne vieme, že ten normálový vektor, ktorý mi tu teda vznikne, bude mať 3 súradnice. No a toto jednoducho takto násobím do kríža. 3 krát 6 je 18, mínus tieto dve vynásobené do kríža. Čiže 3 krát 6 je 18, mínus 4 krát 2, to je 18, mínus 8, to je 10. Ďalej, 2 krát mínus 4 je mínus 8, 6 krát 2 je 12, mínus 8, mínus 12 je mínus 20. 2 krát 4 je 8, 3 krát mínus 4 je mínus 12, čiže 8 mínus mínus 12 je v podstate 8 plus 12, to znamená 20. Tak, mne tu vznikol takýto vektor. Ale zapamätaj si, že pokiaľ ti vznikne takýto vektor, tak ty si schopný si ten vektor predsa ešte upraviť tak, že v podstate každé to číslo, ako keby videlíš ich najväčším spoločným deliteľom. Čiže vidím tu desiatku, dvaciatku, dvaciatku, znamienko si nevšimam, môžem to videliť desiatku, vznikne mi z toho vektor 1, minus 2 a 2. Toto kľudne môžeš spraviť. Prečo? Ukážeme si to potom aj v tej rovnici, že čo by sa vlastne stalo, že keby som tam nechal tento, akým spôsobom by sa mi to upravilo. Takže našiel som si v môjom prípade teda súradnice toho normálového vektora. Tuto to spravím pre tento prvý vektor, tuto pre ten druhý, aby si videl, že naozaj je to úplne jedno. Takže pre ten prvý píšem rovina alfa, mal by som 10x minus 20y plus 20z a plus d. Tu si dáme, takto to oddelíme čiarkovanou čiarou. Tu by som mal takisto tú rovinu x minus 2y plus 2z plus d rovná sa 0. Toto dčko, vidíš, tu som zabudol, že sa to rovná 0. Tak, takto sa to zmestí snáď. No a teraz potrebujeme dopočítať toto dčko. A to dopočítam veľmi jednoducho, že ja si vezmem ktorýkoľvek z týchto bodov tu mám a dosadím ho za x, za y, za z a dopočítam si dčko. Zase, aby si videl, že je to úplne jedno, aký ten bod si tam zoberieš, tak tu by som si mohol dať teda ten bod A, ktorý leží v tej rovine alfa. No a ideme násobiť. Čiže 10 krát 1 je 10, minus 20 krát 1 je 20, plus 20 krát 1 je 20, plus d rovná sa 0, čiže z tohoto nám dčko vychádza. Minus 20 plus 20 je 0, máme desiatku, čiže minus 10. A dostal by som z toho teda rovnicu 10x minus 20y plus 20z plus, pardon, minus 10 rovná sa 0. Neviem, prečo som tam napísal alfa, lebo to malo byť tu. Tak, no a teraz tu vidím zase, že tie jednotlivé číselné koeficienty, ktoré tam mám, sa ešte tou desiatkou dajú vydeliť, takže mi tu tak či tak vyjde x minus 2y plus 2z minus 1 rovná sa 0. A toto je všeobecná rovnica tejto roviny, ktorá v podstate obsahuje body A, B, C. Tu som si hneď upravil tento vektor normálový a skúsime, že čo by sa stalo, keby som tam dosadil súradnice bodu B. Takže tu by som mal Bčko a 3 minus 2 krát 4 je minus 8 plus 2 krát 3 je 6 plus D rovná sa 0. Keď sa na to pozriem, 3 minus 8 je minus 5 plus 6 je 1. Keď to prevedieme na druhú stranu, tak D bude minus 1. A zase, ak by som písal tú všeobecnú rovnicu roviny x minus 2y plus 2z minus 1 rovná sa 0. Keď ju dvakrát počerknem, pozrieš sa, porovnáš si ju s touto zaramčekovanou, tak sú úplne identické. Len možno túto som pracoval trošku s menšími číslami než tu. Takže vidíte sami, že hľadanie všeobecnej rovnice roviny nie je vôbec zložité, zapamätaj si tento tvar. Vieš, že rovinu ti vytvárajú 3 body, ktoré neležia na jednej priamke, čiže nájdem si 2 vektory, zistím, že tie vektory U a V sú lineárne nezávislé. Nájdem si pomocou pravidla, ktoré dvom vektorom priradí jeden vektorový súčin. Zároveň platí, že tento vektor, ktorý ti vznikne vektorovým súčinom, je kolmý aj k vektoru U, aj k vektoru V, čiže ich skalárny súčin musí byť rovný 0. To si vieš aj jednoducho overiť. 1 krát 2 je 2, minus 2 krát 3 je minus 6, to už máme 2 minus 6, to je minus 4. A 2 krát 2 je 4, minus 4 plus 4 je 0. Takže pre tento vektor to sedí, že ten skalárny súčin je rovný 0. No a pre tento by to malo sedieť tiež 1 krát minus 4 je minus 4, 2, minus 2 krát 4 je minus 8.
8, to už máme minus 12 a 2x6 je 12, čiže minus 12 plus 12 je 0, takže aj k tomuto je kolmý, takže tento vektor máme nájdený správne. No a potom už sa len vrátim do tohto predpisu, ktorý tu mám, vypočítam si Dčko. Je úplne jedno, ktorý z týchto bodov využijete na výpočet toho Dčka, pretože vždy ti musí vyjsť v podstate rovnaké. To je všetko. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť. No a teším sa na vás zase pri ďalších výučbových videách, ktoré si zapnete. Ak sa ti toto páčilo, tak ma poteší like. Prípadne, ak ešte nie si odoberateľom, tak tam kľudne klikni pod videom na odber. A pozri aj na sociálne siete Instagram, Facebook, kde nájdeš ďalšie informácie o projekte Matikár. Teším sa na vás ďalších. Majte sa pekne. Ahojte.